Ahojte, spolu s STK Nitra Dolné Krškany sme si pre vás pripravili minisériu, kde sa pozrieme na naozaj dôležitú vec, a to je bezpečnosť. A odhalíme bezpečnosť na našom aute, ktoré je vlastne pripravené na Rally Dakar, a porovnáme ho s vaším dennodenným autom, s ktorým jazdíte do práce. A hneď v prvej časti sa pozrieme na úplne základnú vec, ako sú bezpečnostné pásy. Na vodičov alebo každý tretí vodič ich má odopnuté, lebo idem len na kúsok, idem len cez mesto. Pri nehode alebo náraze môžu rozhodovať sekundy a práve pás vám môže zachrániť život. Naozaj vás nijako neobmedzuje, ani vás netlačí, je to úplne pohodlné. Ale v pretekárskych autách je to iný level, takže my používame 6-bodové pásy, ktoré vlastne nám idú spomedzi nohami, popri panve a z vrchu z ramien. A naozaj ja si ich nedokážem tak silno sám dotiahnuť, takže mechanik mi ešte doťahuje pásy, aby som sa proste nemohol v sedačke ani pohnúť. Veľmi dôležité, vždy mať zapnutý pás, je to naozaj jeden klik a 1 sekunda, trvá to oveľa menej ako nám v tom aute a je to veľmi dôležité pre vašu bezpečnosť.